A jak to, že nedostal hit? To máš jedno, jej, je to revolver. Ty jsi retard. To vyhodí. A few moments later. Prišiel, ne, čiže ja som zabil sa svojho do p***. Bol na pána, bože ty si kusel. Vyhoď mi AKčko. AKčko, nie bombu. Nie AKčko, nie bombu. Bombu máš jak bonus. Ber to ako pomoc do budúcnosti. Pozor na spodníku, dá sa to upovedať. Pozor na spodníku. Poďte. Poď sam teraz. Proti s tým ide. Vy čo robíte? Sto za ten Skyfall. Počkaj, to laguje, ja nemám lagu. Kde tam, je tam? Čo na kurát? Ja sa paničím. Pire, kde tam je? Tam. Čo na kurát? Flashbang, otočka. Jsi taký retardátor, retardovaný. To dosral, však k***a zabil. Čo to k***a kýklo? Čak, jsi zabil svojho granátu. Ježišu Maria, na to sere. Já jsem hodil granát, umrela na to kýklo. Team killer! Já jsem to urobil. Ty jsi retard! Proč to jsou normální ľudia toto? Tam je! Neskáp na tu, ktorý nám tu prehrá zlu. Bude defizovať, debil. Nemáš, že chceš defizovať. A pána druhý smog už tu letel aj. Defuse time, nope! Kúchal som sa. Mám zavreté oko, práve. BB cream. You don't know what's B? No, chcem tam zvoť pomoc! Díky. Ja som ich to defusal, máš sa tak teď. Tubi. Ako už môže byť na Bčku. Počkaj, ok! Pentoval to na Ačko, no okolo mňa proste prešiel, ani si ho nevšimol, hej. Tu čo dal? Jakú hedu? Tam poď. Ide ti z tunelu. Ja sa nepočkám, hej. Ďakujem. Ešte nečkaj. Ešte nie. Máš sa dva, ja Ozdravil svoj vajúk. Ozdravil svoj vajúk. Ačko. Ojej. Ježiš. On je nero blbosti. Je tam hore, je tam, defuzuje to. Easy. Get wrecked. Ja som Dark a v mene celej Master TV by som sa vám chcel poďakovať za tento veľmi úspešný rok, počas ktorého sa nám podarilo získať mnoho odberateľov, mnoho videní a lajkov. Podarilo sa nám vydať síce menej videí ako v roku 2014, no tento rok boli videá už na o mnoho vyššej úrovni, mali lepšiu kvalitu či už strihu, tak obsahovo a na konci roku sa nám obom, aj mne, aj Masteru podarilo dokonca vylepšiť aj audio, keďže obaja máme nové sluchátka, ja Rocket Cave 5.1, priestorové a Master Geniusy 7.1 priestorové, obaja s mikrofónom, takže audio je o mnoho lepšie a myslím si, že znie to o mnoho lepšie, proste lepšie. Keďže sa mi teraz na konci roku podarilo vybaviť trička Master TV od streamera / youtubera pán Kilouf cez jeho portál freshplay.eu, za čo mu veľmi ďakujeme, link na jeho YouTube kanál, jeho web, čo je vlastne aj na shop,
je v popisku. Ešte raz ďakujeme za tento úspešný rok 2015 a do nového roka 2016 vám prajeme veľa úspechov, aby sa vám darilo, či už v škole alebo v práci, a taktiež veľa zábavy s našimi videami. My samozrejme pokračujeme, videá budú vychádzať a budeme stále zlepšovať kvalitu. Ešte aby som nezabudol, úzko spolupracujem s jedným začínajúcim herným kanálom korespondent.cz, ktorý máte taktiež v popisku. Tých, ktorých zaujímajú hry, novinky do sveta hier, recenzie a teda by si tam mohli prísť na svoje. A ešte jedna vec nakoniec, poprosím vás, ak vás naše videá bavia, tak budeme veľmi radi, ak nás podporíte aspoň tak maličko, len takou malinkou jednoduchou vecou. A to, že stačí, ak si pri pozeraní našich videí vypnete adblock, veľmi by nám to pomohlo. Ďakujeme. Tak teda, šťastný nový rok 2016!